som radikálne protismerácky a na každom koncerte nechám skandovať ľudí Fico je kokot, vieš, to si nedovolí nikto zo spevákov. Ja som nechal 10 000-ový kotol tento rok 20 krát minimálne skandovať, že Fico je kokot, vieš, ale keby skandovať ľudí, byť natočený na kamere, na internete, všade, vieš. Rokov do toho, že vôbec to nie je tá sila a to riešenie, že Fico je kokot. Fico vôbec nie je kokot. Kokoti sú tí ostatní, ktorí nevedia dať inú alternatívu a inú podobu. A to nemám rád Fica. Dá sa to brať aj takto. Jedine. A je našou úlohou a to je Poďme sa odpoveď. vyvetrať trochu, nejdeme? Ideme. Ja budem ten, čo vychová tú generáciu, ktorá proste, keď bude mať 8 promile v sebe a 20 jointov, bude ležať na zemi a budú ho ťahať proste policajti za nohu alebo ho bude naberať v sanitkách, furt si bude vedomý z toho, že Fico je kokot. Nevedel. Jak je to možné? Jak je možné, že má 50%? Jak je možné, že to Slušné. Tento národ sa volá evolúcia. Tak, ja som si práve pozrel svoj záznam z dokumentu Kultúra, v ktorom sa objavujem. Miro Remo, veľký sympatiák, točil tento krásny dokument a poslal mi záznam, kde sa môžem pozrieť sám na seba. A ja som to videl. A je to hrúza. Som tam najebaný a hovorím tam Ficovi. Je to 2 roky staré, ale keď sa tak vidím, tak mi to hovorí aspoň, čo som všetko dokázal za tie roky. A je to aj kultúra, podľa mňa. Čiže namiesto toho, aby som mu povedal, starý, vyzerá na tom jak chuj, vystrihni ma a nedávaj to tam, poviem, daj to tam, nech to vidia všetci, nech vedia, aká je slovenská kultúra. Nie som malý chlapec, nebudem sa za seba hanbiť. Vypracoval som sa za tie 2 roky, som niečo dokázal. Dokázal som hlavne to, že všetky tieto najebané reči pred nejakým klubom niekde vonku v nejakej Žiline s niekým neboli len tak, ale že som ich premenil na pravdu. Aj keď to uvidíš na to video, tak sa budeš smáť. Pozri si to. Kultúra. Miro Remo. Šmakocinka.